Netuší, aký dar dostal. Viem, že nie je nové, ale keď sa opraví a nastrieka, bude ako nové. Dar? Odkiaľ máš to auto? Čo, nejde? Otec, ono lieta. Ktorý z neho urobí... Otec, nie, nepleť sa do toho! Ideť to vrať! Prečo sa do všetkého pletieš? Nikto ti nepomôže. A ty by si mi pomohol. A ne. Otec! Hrdinu. Čierny blesk. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.